pamäť. Najzradnejšia, najpodlejšia a najzákernejšia kamarátka, akú si len môžeš predstaviť. Vždy, ale vždy, keď ju najviac potrebuješ, počas skúšky, testu, alebo vlastne kedykoľvek, tak ťa opustí a zamáva papa. Ale vieš, kde je problém? V tebe. Nevenuješ sa jej a spoliehaš sa radšej na technológie a internet. Čiže je to asi to isté, ako keď si s ozajstnou kamarátkou na stredku a namiesto rozprávania si radšej scrolluješ na mobile. Potom jasné, že sa na teba vykašle. Ako si teda vybuduješ silnú pamäť a na čo je to vôbec dôležité? To sa dozvieš v nasledujúcom videu. Tak poďme zmudrieť. Na tomto kanáli Zmudri vytváram praktické videá, ktoré ťa naučia niečo do života. Nezabudni dať subscribe a každý týždeň sa môžeš tešiť na nové video. Čo som to chcel? Jaj, poďme teda na tú pamäť. Tá je v živote oveľa dôležitejšia, než si možno myslíš. Trénovanie pamäti rozvíja mozog či schopnosť spájať si viacero súvislostí. Samozrejme, samotná pamäť nestačí. Ak vieš odrepotať od slova do slova nejaký text, ale nezapájaš pri tom napríklad kritické myslenie, tak ti to v živote úspech veľmi nezaručí. Pri rozvíjaní pamäti sa veľmi neoplatí spoliehať sa na technológie, mobily a internety. Skôr ti pomôžu tieto techniky. Prvá technika – zvýrazňovanie. Mozog si dobre pamätá to, čo v priebehu učenia vyčnieva a odlišuje sa od ostatných. Zvýrazňovanie dôležitých pasáží ceruskou alebo žltou fixkou je medzi študentmi veľmi obľúbené. Na prvý pohľad úplná banalita. Ale ľudia to robia väčšinou úplne zle. Buď zvýrazňujú všetko a tak vlastne nakoniec vyčnieva viac bieleho textu ako žltého, alebo zvýrazňujú len kľúčové slová, čo pri opakovaní tiež veľmi nepomôže, keďže bude náročné pochopiť súvislosti. Ideálne zvýrazňovanie by malo vyzerať asi takto. Čiže zvýraznené časti stačia na to, aby si dobre pochopil to, čo potrebuješ vedieť. Zvýrazňovanie samo o sebe nie je úplne dostatočná technika. Na to, aby dosiahla ešte väčší účinok, ju treba kombinovať s ďalšími. Druhá technika – opakovanie. Opakovanie je matkou múdrosti. Na Zemeguli neexistuje učiteľ, ktorý by túto otravnú vetu aspoň raz v živote nepovedal. Lenže ono je to fakt pravda. Pamäť funguje ako chodníčky v lese. Keď ľudia chodia po tom istom chodníku často a pravidelne, tak sa pekne rozšíri a upraví. Keď po inom chodníku zrazu prestanú chodiť, tak sa postupne vytratí, zarastie a zanikne. Preto jej nič nepomáha viac ako opakovanie a teda vyšľapávanie tých istých ciest. To sa dá robiť buď slovne, alebo tým, že informáciu použiješ v praxi. Na to, aby si si niečo zapamätal dlhodobo, potrebuješ niekoľko fáz opakovaní. Prvá fáza – hneď. Keď sa niečo naučíš, prerozprávaj si voľne z hlavy kľúčové informácie, alebo si ich vypíš na papier. Ak toho nebude veľa, neboj sa, na druhý deň si zapamätáš viac. Druhá fáza – po 24 hodinách. Opäť si v mysli prejdi kľúčové body z predošlého dňa, alebo si to heslovite daj na papier. Tretia fáza – po týždni. Na túto fázu sa už väčšina vykašle. Keď si ale opäť prejdeš kľúčové body aj po týždni, tak tvoja pamäťová cesta bude ako štvorprúdová diaľnica a nie tá z Bratislavy do Košíc. Tretia technika – Feynmanová metóda učenia. Podľa odborníkov si viac zapamätáme, keď budeme pri učení zapájať viacero zmyslov a aktivít a nie len čítanie. Najviac si zapamätáme, keď sa snažíme danú látku naučiť niekoho druhého. A presne o tom je aj táto technika pomenovaná po nositeľovi Nobelovej ceny za fyziku Richardovi Feynmanovi. Keďže sa snažíš vysvetliť niečo druhému po lopate, tak si vlastne uvedomíš, kde sú tvoje nedostatky a ktoré fakty si ešte dobre nepamätáš. Trochu s tým súvisí aj údajný Einsteinov výrok, keď niečo nevieš vysvetliť malému dieťaťu, znamená, že tomu sám poriadne nerozumieš. Štvrtá technika – loci, alebo loki. Túto metódu vymysleli už pred 2000 rokmi starovekí Gréci. Názov je odvodený od slova locus, čo v preklade znamená miesto. Presne s týmto narába táto technika, teda s vizualizáciou a zapojením priestorovej pamäte. Najskôr si predstavíme a vizualizujeme nejakú informáciu do obrázka. Cieľom je vytvorenie si akejsi cesty, počas ktorej nám jednotlivé body a obrázky umožňujú zapamätať si konkrétne informácie. Ako to teda vyzerá v praxi? Predstav si konkrétne miesto, ktoré poznáš veľmi dobre. Napríklad tvoj byt.
Cesta po tvojom byte má nejaké záchytné body, napríklad dvere do obývačky či stôl v detskej. K týmto miestam si priraď jednotlivé informácie, vizualizuj si ich a zapoj čo najviac vnemov, teda farby, vône či zvuk. Čím živšia a bizarnejšia je tá vizualizácia, tým väčšia šanca, že si tie informácie zapamätáš. Napríklad potrebuješ si zapamätať, v ktorom roku sa stal Augustus rímskym cisárom. Predstav si, že si vo svojom byte. Je horúci augustový deň. Ideš po chodbe a natrafíš na dvere do obývačky, kde je veľkým, červený blikajúci nápis minus 27. Vôjdeš do obývačky a na stole nájdeš veľkého muža v rímskej zbroji, mečom v ruke a vrieska niečo po latinsky a dáva si vavrinový veniec na hlavu. Takto si zapamätáš, že Augustus sa stal rímskym cisárom v roku 27 pred našim letopočtom. Ak máš problém zapamätať si tváre a mená, môžeš použiť techniku, ktorá tiež funguje na princípe vizualizácie. Údajne ju vymyslel americký prezident John Fitzgerald Kennedy. Spočíva v tom, že si predstavíš tvár daného človeka a drží pri sebe ceduľku s jeho menom, presne tak ako väzni, ktorých fotia. Toto sa ti do života naozaj zíde. Každý sa cíti polichotene, ak si pamätáš jeho meno a ešte ho aj pri rozhovore vyslovíš nahlas. Tak si môžeš ľudí získať na svoju stranu. Netreba zabúdať, že základom dobrej pamäti nie sú len tieto techniky, ale aj kvalitná životospráva, čiže vyvážená strava, množstvo ovocia a zeleniny, dostatok tekutín, no a to úplne najdôležitejšie, kvalitný a dostatočne dlhý spánok. Hlavne pred skúškami, že... Ak musíš tesne pred testami ponocovať, je to pravdepodobne tým, že si nevieš zorganizovať svoj čas a priority. V tomto ti môže pomôcť naše video o tom, ako sa nezblázniť z návalu povinností. No a určite sa nespoliehaj na nejaké výživové doplnky, ktoré majú zlepšovať pamäť. Dúfam, že si si niečo zapamätal z tohto videa. Môžeš jeho obsah ísť hneď prerozprávať svojmu mladšiemu súrodencovi, aby si si vyskúšal pamäťovú techniku, ktorú si sa naučil. Ale zvýrazňovať fixkou text na obrazovke už nemusíš. V popise nájdeš link na kvíz, v ktorom si môžeš otestovať, ako si vieš zlepšovať svoju pamäť. Takisto nájdeš link na video o tom, ako sa učiť efektívne online. Ak sa ti toto video páčilo, daj like a koment. Nezabudni dať subscribe na tento kanál a každý týždeň sa môžeš tešiť na nové video, ktoré ťa pripraví na život. Do zmudrenia.